Čiže sme späť, toto je pokračovanie minulého dielu. Áno. Iba sa nejak vyplo sa proste nahrávanie, neviem. Preč? A ináč, keby sme sa nestihli pozdraviť, aby sa niečo než by sa vyplo natáčanie, tak proste, ako robíte, hej, to je koniec videa, proste neriešte, hej? A ešte... aha, dobre. Týme. Set. No, tu mám vlastne už niečo je začali. Ja ešte musím zasekať do Ivy. Tam je prasiatok. A dnešný diel bude krátky, 15 minútový. A boss to vypne automaticky po 15 minútach. Nebude ani pozdrav. A takto vlastne sa bude ťahať celá séria, že my nič nedáme. Že proste ani nepovieme, hej, že je koniec, ale my to iba proste vypneme. Z nejakých dôvodov, lebo buď niečo príde, alebo do toho, alebo bude niečo zlé. Ináč tieto začiatky sú podľa mňa nudné. A ten dom, čo ja postavím, to nebude nič moc, hej. Nevysmievajte sa, keď tak. Lebo ja neviem stavať domy. Môžem ja? Ty vieš, David, stavať nejak Mhm. Ako viem ich stavať, ale nie až tak geniálne. Napríklad ako Nagon, to by som nikdy nepostavil bez predlohy. A v kreatíve. Môžem mi stavať? Môžem ja postaviť, som sa to uvidel. Aj na celý zaklikanie myšou. Ale vymyslíme niečo ako... husté kuchne, iba držím. To si sa až teraz všimol. Až teraz. Tak. A ináč... napíšte, či chcete tie ešte minery, či vás bavia, či nie. Momentálne nám nie je to až tak veľmi servery a je to menší problém. Kde ideš? Čo to? No. A čo ďalej by som mal k tomu hovoriť? Ja už to neviem proste komentovať. Dneska sme už natočili, toto je tretie video. Asi nemám už ani ničo do toho hovoriť. A keby sme nikde nehovorili, tak asi by sme to David vystrihli, že? A ináč teraz bude strih. No, čiže sme späť a... čo ďalej? Viem, že toto je nudné, ako ukázam tie stromy, ale nedá sa nič iné. Dneska postavíme podlahu a... tak, no. David, teraz ty povedz svoj nejaký názor. Áno, mohli by sme postaviť túto podlahu a potom aspoň urobiť aspoň 2 pásy klasického dreva, ten dom, jak sa začína, vieš. Tak čo iba? Podľa mňa iba tú podlahu. Dobre. Ešte ma napadlo, že vieš, aká podlaha by mohla byť? Aká? Že na pol tá hnedá, na pol klasika. A to je klasické takto práve, že potrebujeme na výstavbu stien. Stien. Tak. Čo teraz dám? Máš 8 ironu. Viem, hej. Môžeš si urobiť. Čo? Vieš čo? Čo spojiť? Nie, káte. A nebudem vyrábať. Ja som chcel si vyrobiť. Čo? Idem si iba vyrobiť sekeru, lebo už ma to je zavykacať.
Ináč prepáčte, fakt na zaklikanie. Už si hovoril. No tak, ale je to až tak počuť, že aj ja možno to pomohlo. Aj druhý už vyrastol. Áno, super. 10. 10? Keby si mal 15 či 16, tak máš presne vztak. Keby som mal 16. Vieš o tom, že z toho peňu vie vyrásť ďalší strom? Ale minimálna je to šanca. Vieš, koľko je to percent? 1%. No, veď viac, tak, a dúfam, že by sme mohli dostať tú podlahu. My ešte nejak to s Myšou to doriešime, aby tak toto. Nejak to buď to vyrektešujeme, alebo neviem, čo sa neviem. Ináč... No. Pretože mám čo k tomu hovoriť, David, ty to komentuj, teda boss. Ani ja nemám. Tento, no vlastne budem hovoriť, aký bude tento video, sme si povedali, že bude na budúce pokračovanie. Ináč, môžete si s nami zahrať kľudne, ale otázka je, kto má Skype. Ale vlastne my nemáme komentáre, čiže my sa nemáme ako s vami rozmývať. Jedine, keby ste iba prišli, môžem povedať, kde bývame údaj. Ale nie, zase až toľko povedať nemáme. To by nebolo ako u Goga alebo niekde. Videl si nejakého youtubera, ktorý má cez 2 milióny týchto? Ja som videl, vieš, akého youtubera? 500 miliónov odberateľov. 500 miliónov ľudí. Tak, on sa už som musel veľmi dlho venovať. Pred mesiacom mal 100 odoberateľov. On čo natáča, sakra, že toľko mu rastie? Ja neviem, ale David, musíme zapnúť každopádne tie komentáre, lebo nebude to dobré. Áno, my sa posnažíme pozrieť na tie komentáre, že čo je s nimi. Keď, no, takže sme... Čo? A bude z tých. Čiže sme späť, iba bol menší telefonát, mama mi volala, lebo ja som ešte stále u Davida, teda u bossa. Koľko toho máme už tak, no dosť. Samo? Ale ty nemôžeš ku nám ešte potom prísť. Asi stojí, či Nie. nie? Ku vám? Neviem, či poviem pravdu. Čo? Neviem. Ale aby som na to išiel. Potom, keď budeš už komplet urobený, tak mi zavolaj, hej? Hej, ja zavolám Dodovi, hej? Prečo mne? Čo? Prečo Dodovi? To tak, lebo ja nemôžem z toho nového mobilu volať. Môžem iba prezvoniť. Čo ďalej by som odhovoril? Z tohto dúfam, že už bude séria, že už sa nič meniť nebude. Som veľmi rád, keby by z tohto bola séria. Tak. A máme podlahu. Idem aspoň robiť náčrty.
Samo iné, že už ma nebaví natáčať. Ako drža tablet? Mhm. No dobre, to ešte nejak proste domyslíme. A ináč veľmi sa tešíme, že máme nejakých... Odoberateľ? Nie, nejakých 100 pozretí na nejakom videu. Malo neby byť. A veľmi sme z toho radi, aspoň ja. David, ty si, či nie? Mhm. No. No, čo ty si chcel? Nič. No. Ja iba robím náčrty a možno to ani nebude 15 minútové video. Ide 11 minút. 11 minút. No. To je podobné ako 15. On Dodovi zavolaj... Ne, počkaj. Samo? Potom v prípade zavolaj Dodovi a Dobre, sa dohodneme. počkaj. Tak daj Hej, F5. David. Je video, či je stop? No dobre, čiže bude menší steak. No, No, je tu. čiže sme späť a tak ďalej. Ja ešte idem odrážať ten bordel a... A asi to už ukončíme, ne?